Na vianočný štedrák používam klasické kysnuté cesto tak ako na všetko iné. 4 polievkové lyžice cukru, 700 g polohrubej múky, štipka soli, približne 300 ml teplého mlieka, citronová kôra, vajce a žltok, droždie, buď sušené alebo čerstvé a 100 g tuku. V miske si vyhrabem jamku, pridám cukor, droždie, teplé mlieko, premiešam a nechám vzísť kvások. Potom pridám sol, zvyšok cukru, vajce, žltok a s mliekom zapracujem bochník. Nakoniec ešte primiesím olej a nechám kysnúť, kým zdvojnásobí svoj objem. Dávam 3 plnky, povidlovú s rumom, makovú s cukrom a s vyšľahanými bielkami, tvarohovú so žltkami a s cukrom. Ak chcete, samozrejme môžete pridať aj orechovú. Cesto si potom rozdelíme na o jedno viac ako máme plniek. V mojom prípade 4 kusy. Na vymastený plech dáme rozválkané cesto, tvarohovú plnku, cesto povidlovú plnku, cesto makovú plnku. Navrch ozdobné pásiky a pečieme vo vyhriatej rúre na 180 stupňov približne 35 minút. Po upečení potrieme vrch koláča mliekom. Tak dobrú chuť!